Oye, ¿verdad? ¿Tenés el pitu? ¿No te has dado todo? Y... eso lo voy a ver. ¿Samos de ahí? ¿Tú qué pitu? Gracias.
представлено, технически става готови дома на Южна Гърци, проектът трябва да е без проблем, работен дома на Лицата, обикръчен за нас. Днес проекшали на роя реализация и затепление. Финансиране затепление у вас може да хвана, че се средства на нея за да рамца, автоматски спорителни, на сплацане на да обеспечи извишение на една на виш, което е рекомендирано на сечен фонд. Трябва да плата да нужнява на решение на сграда и после сме месеца и имаме зловали с хорда, знаем лихни, фонтерни ни прищи, също да има една третина, и много знамели с наша мишленка от това, че се нароби, какъв послан так се нароби, после да звиним, кои ли дам човека, може да се стома и как се това не е съдите ни вяло. Просим, направяме право, че случи някакво. На 6 кожинка няма на метри. Но, за едете, че се извини, за едете, че се извини, че се благодаря за това. Takže máme stanovisko komisí i zapáčení. Současná výška 2,55% a to je na kterou úroveň je 100%.
tie prílohy máte tam tie tabulky, tak to proste má dopad na výšku, na Romeo. Takže je tu na návrh, ktorý teraz momentálne, ešte rád tomu prosím. Výstup komisie bol 38, to je jeden návrh. Čiže návrh komisie je 38. Máte to jasný? 38 z fondov. Aj z fondov okra? Áno, to je 3,3 plus. 3,3 plus 5. No, dám 2,5. Takže takto chcem do uznesenia na 3,3. Nebude stačiť 3,4 bez fondov je najnižšia miera 20 15 z 20. 5. 10. 2016
číslo 680 prilomené 2017, využite 23, 21, 25.5.2017, použite finančný prostriek pozpripraveného úverového rámca poskytnutého prostredníctvom úverov od Slovenskej sporiteľne akcie spoločnosti kapitálové výdavky mesta na investičnú aktivitu, zateplenie obvodového plášťa bytových domov celkovej ceny 110 000 eur. Ďakujem. Sú nejaké pripomienky? Nie sú to súhlasíci do návrhu, nedvihne ruku. Všetci ďakujem, že bolo schválené. A posledná časť. C. Zvýšenie nájomného prenájme byty bytových domov na ulici Južná 1245 zo súčasnej výšky 2,55% na 4% na 3,5 plus 2,5. Ale tu je celkové na jedno. No tak dobre, dobre, hej, tak dobre. 4% na správne. Čo je 3,5 plus 0,5% fond prevádzky, ktorý by bol obstarávacie hodnoty bytu po kolotácii za teplenie daného bytu. Ďakujem. To sú vlastne si to návrhne vyhne ruku. Ďakujem všetci, bolo prijaté. Takže môžeme prísť na ďalší bod, to je prenájom pozemkov pre lesy mesta Veľký Šariš. Nech sa páči, pán Kalo. Ďakujem, pán Tesero, že ďalším bodom je vlastne prenájom pozemkov pre lesy mesta Veľký Šariš Tesero. A to je vlastne nám prechod kompetencií vlastníckej oblasti mestského podniku Veľký Šariš Tesero na lesy. To znamená, že sme prenájom pozemkov za účel kontinuálneho plnenia činnosti Novej Tesero a to činnosti od 2017 a za rovnakých podmienok. Záver na prenájom bol schválený zákon o lehote minimálne 15 dní pred zasadnutím tohto zasluhy konca. Ďakujem. Má k tomu niekto do rozpravy? Finančná komisia robila stanovisko alebo nerobila? To bolo aj nové podne, či to bolo nebolo? Nemáme. 9.5 je. Či 9.5 máme? Prenájom pozemku. K bodu 9.5 finančná komisia odporúča schváliť prenájom pozemkov pre lesy mesta Veľký Šariš SRO s pripomienkou, aby sa variabilná zložka stanovila pevnou čiastkou 10 eur za meter kubický na mesačnej báze po inkase pohľadávok. Hlasovanie za 5 z 5. Prosím, pani Klaus, chcete sa vyjadriť k tomuto? Myslím si, že je to
Je to, je to aj pre mesto výhodné, aj a pre lesy nie je to schopnosť vykazovať na mesačnej báze. To je vlastne pozície. Chcete niekto k tomu dodať, ale to je vlastne podstatné. Myslím si, že z pohľadu mesta alebo financií, ktoré sú, je to, je to vlastne návrat k tomu, čo sme mali pred, pred rok predtým. A neviem, či vidíte nejaký problém v tom, ale v konečnom dôsledku je to vlastne to isté, čo, čo sme mali pred rokom a pol, alebo teda pred pol na rokom. Akurát, že to nebolo mesač. No, akurát, že to nebolo mesač. To mi sa týka ako tej prepa, že môžem teda. A k tej myšlienke, čo si spomínal, koniec roka, tak je stále, my máme to budovanú, akože lesy nestavajú všade, stále je, prečo hľadať a riešiť investície do budovania ako spoločnosti také. Takže keby aj nám v koncu roka vychádzali nejaké také čísla, že zaujímavé, tak stále máme čo s tým robiť, pretože treba nám aj investície pokryť a tak ďalej. Bude to toho mesto, ale zrožka, keď vyrobí a keď bude mesto si povási, tak investície sa môžu zdraviť. No ale tak to je vyžej nestaviť, proste oni si chcem odbierať. Hej, ale teraz, že sme chceli nastaviť, aby to bolo taký, že ten prísun peňazí, aby bol, ako hovoril, stále kontinuálne a zároveň pravidelnejší. No to kontinuálne pravidelnejší nebude, ja nie som teda konateľa, môžeme to prediť, lebo samotný predaj, ako sa robí, je závislý na veľa faktorov a není kontinuálny a pravidelný. Ale to v každom prípade, že sa to bude mesačne ako vykazovať, že ktoré sa tým kastujú, ktoré prídu plány predaj, no tak tie sa vlastne vyúčtujú a sa môžu na mesačne. Podívajte sem takto ešte jedna vec z mojej strany, hej. Momentálne lesy idú hospodári samostatne. Čiže žiadne nejaké tie ďalšie veci, čo boli doteraz problémy, tam nebudú. A ja poviem doslova, by sa nám, že mne je výhodnejšie dostať na konci roka kompletný balík. Je to jednoduchšie oveľa už to nie, jak pre nich samotných, tak takisto aj pre mesto. Čiže tam som fakt nevidím tu nejaký prínos, lebo to, čo boli problémy, treba, keď boli aj minulorokov aj teraz, že nejaké sú, tie už nemôžu byť, lesy sú samostatné, nikto to nič do keď sa nebudú. A pokiaľ vravíš to, ako vravíš, že proste budú mať viacej peniaze na investície, tých viacej peniaze na investície musí vždy skladiť mesto. Takže prečo by sme to robili na dvakrát, keď proste tým pádom sa na konci roka stretneme, také sú výstupy a toto chceme realizovať, vyhneme ruky raz a je to odtoho. Druhá myšlenka, ktorá bola k tomu ešte, keď môžem dodať, bol riaditeľ technických služieb a rozprávali sme sa o problémoch s tým, že potrebujú nejak operatívne nejak peniaze napríklad na, na to, keď začali nejakú akciu a tak napríklad nemali potrebovali dofinancovať niektoré veci. A bol problém vlastne, ktorý sme chceli vyriešiť aj týmto spôsobom, že peniaze, ktoré potrebovali, sme vedeli týmto spôsobom rovno povoliť. To bola jedna z myšlienok, ako vyriešiť ten Musia ísť do rozpočtu a musia ísť do rozpočtované čiže. Určite nie, ale teda, pokiaľ je nedostatok cash flow, alebo keď je nedostatok peniazy, ktoré sú vlastne, keď mesto práve v tej chvíli neuvoľnilo peniaze, tak sa dajú použiť. Samozrejme, že nie priamo, to nikto nehovorí o tom. Ale prečo nechcete prieť, čo sprieme v rokoch? Na čo sú mi peniaze v decembri? Čiže som čakal do marca, to, že sme čo robili, keď sa budete šlo vonku. Ja neviem, však ja to budeme to, čo treba. Už to, čo vpadlo
kvartál, ale bude to také predsa, aké si v tom kvartáli sa dal skôr hýbať ako mesačne. Ľudne môže byť aj pol rok. Nám len išlo o to, aby ste nemali obavu, že od vás mesto bude chcieť peniaze a riešiť, nemáte ako úradne. No ten o to išlo, možno bol nejaký návrh, že na mesačne, napríklad na mesačne, ale to ľudne môže byť aj na tie polročne, to nemá nie. Polročne. Dobre, ako tých 10 eur není, ako tak, ako to je, to není to. Že by nám nepadlo do takého obdobia, keď my potrebujeme robiť nejaké iné činnosti. Tam je z, predám nejako. Ale keď si činnosť, tak nepredávaš D. Ale dobre, ja v mesiaci môžem predať, naťahám januar, február, naťahám 500 kubíkov leva, budem ho predávať v marci. Tak až potom zaplatíš. Hej, ale na prvý budem robiť údržbu nejaký cez. Napriek tomu, že sa robí myslím, že sa čakáme podstatu, ideme, intervíme k takému riešeniu, aby to bolo aj pre mesto, aj pre chodník nejak... A tiež, že sa nevratili kúsať cez útoku, na čo bolo, tak tiež. Ale to robí mesečnú zavrieť kúsať v ostatných mestských organizácií, a to skladá účty. Tak každý mesiac. Čtvrťročne robíme. Čtvrťročne robíme, to sú vlastne, ale mesiac. Hej, čtvrťročne ja zvykla, no však hovorím, že intervíme. Dobre, polročne. Dobre, máme tu na návrhy, ten prvý mesačný panel, tak máme dva návrhy, dvojročný interval a štvrťročný interval. Takže najprv sa spýtam, kto je za to, aby to bolo dvojročný interval, nech vyjde ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže máme to rozhodnuté, čiže prosím teraz návrh toho vysvetlenia v tomto ruku, upravenom. Dáme na sumu 5000 fiat. Nie, tam to, čo má pán Svet, Ferej, my tam dáte na to zvolené, sú dobré, aj tam upraví to, že nejme za jedno čo. Takže kompenzáciou, súhlasí s kompenzáciou odkúpení nákladov, vynaložených na zariadenie, s opatrom to ešte. Spoločná splávy pre nájom pozemku pre lesy mesta Vesky Šariš s pripomienkou, aby sa variabilná zložka stanovila pevnou čiastkou 10 eur za meter kubický na pôročnej báze po inkase požiadavky. Predané dreva. Tak ono, pokiaľ inkasom požiadavky dreva nemôže prebehnúť cez predané dreva, ale tak to dobre. Môžeme to doplniť. Čiže ešte raz čítam, že aby sa variabilná zložka stanovila pevnou čiastku 10 eur za meter kubický predaného dreva na pôročnej báze po inkase požiadavky. Tak to je tá pripomienka, nám to zadasované, že teraz vlastne návrh uznesenia, tak ako je napísané, s pripomienkou, pripomienkou to zadasneme, aby bolo to gramaticky správne. Normálne návrh uznesenia, ako je známy toto, s pripomienkou, milu. Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši schvaľuje prenájom majetku mesta Lesy od 1.7.2017, a to nižšie uvedené parcely s príslušenstvom pre Lesy mesta Veľký Šariš SRO IČO 50887483 za nájomné sume fixnej zložky vo výške 10 000 eur ročne a variabilnej zložky, ktorá sa stanoví pevnou čiastkou 10 eur za meter kubický predaného dreva na polročnej báze po inkase pohľadávok, vrátanie fixnej zložky za obhospodarovanie predmetu nájmu za kalendárny rok. Pardon, slibujú, že nájomné zahrňa aj dodanie tak na to druhé. Aha, dobre, čiže pardon, som sa s tým, že nájomné zahrňa aj dodanie 50 priestorových metrov drevnej hmoty pre najímateľov. Ide o prípad hodne osobitného zretera, nakoľko spoločnosť predstavuje subjekt zriadený mestom. Zoznam parciel je v prílohe uvedeného uznesenia. Ďakujem. Myslím, že teraz to bolo zrozumiteľné kompletne, takže máš nejaké pripomienky k tomuto návrhu uznesenia? Pokiaľ nie, nechám vás to aj súhlasí, nech vyjde ruku. Ďakujem. Kto je proti? 9 hlasovalo. Zdržal sa hlasovania 1 číslo.
Dobre. Druhá časť, môžete si niečo prosím. Zastupiteľstvo vo veľkom Šariši udeľuje súhlas s vykonávaním ťažkej a predajom vyťaženej drevnej hmoty pre najmúcej úlesy mesta Veľký Šariši sa robí čo 3.8.8.4.8.3. Ďakujem. Dobre. Takže prosím, do súhlasu nemôžete sa nebyť ruku. Všetci? Áno, ďakujem, všetci. Sám, takisto neviete vy sami.
že keď to dáme dohromady, v podstate je tam návrh môj, o ktorom teda vy ako poslanci navrhujete zmeniť, alebo proste neprijaté môj návrh. Nie, ale dajme, proste teda zmeniť. No iba sme zmenou. Ja s tou zmenou súhlasím, môžem, nemusím. Pokiaľ nebudem súhlasiť, nepôjdeš sa vyplatiť zmeniť. Ďakujem. Thank you.
Takže oni nerobili stratu tým, že budem príklad treba rozčajujem, nakúpili 5-krát drahšiu šiestku, tým stratu nevyrobili. Tá strata vznikla niekde inde. Koľko zamestnancov mali a mali? Viem, že by nemali, že človek tam navyšli. A preplacenie dovolenky? Ako ja nechápem proste. Normálne nevyčerpané dovolenky. Pokiaľ by sme aj pripustili to, že tieto náklady tam vznikli, tak by som chcel potom vaše spôvodnenie toho tých 1000 eurovej odmeny, pán primátor. O tom nerozumiem celkom. Ako naozaj otvorene sa pýtam. Ja vám hovorím normálne ako šéf, ktorý ho riadi a ktorý vidí jeho prácu. Dene vidí jeho prácu. Vidí dene jeho výsledky, má odozvy od obyvateľov. Poďte si pozrieť do ktorejkoľvek bytovky, spýtajte sa na pána Pavlíka, jak funguje bytovka alebo nefunguje bytovka, jak majú teplo alebo nemajú teplo, jak sa robia opravy, alebo sa nerobia opravy, jakým spôsobom sa zabezpečujú opravy z hľadiska šetrenia, treba z peňazí, či chodia furt firmy, alebo či si pán Pavlík vykláše rukavy a robí opravy osobne. A budete vieš, čo som mal tým zrejom. Toto všetko ja viem. To, čo teraz si spomenuli, mám na to prepáčiť, ktoré sme užujem, tak toto mení, že tie zeročka v spoločnosti, ktorá sa má starať, ktorá sa má rukavy, to nemá to má veci zariadiť. Myslíte, že Pavlík chcete? Áno, ale to zariadí to, nie je problém, to zariadí každý, pán Kariár. Každý vie týmu, ktorá je forma zavolať týmu. A keď bude mať ľudí svojich, že bude mať svojich zamestnancov, tak takisto vie každý poslať zamestnanca správne. Ale vy hovoríte, že šefovali ste vám kvôl šéf, ale tak to znamená, že váš podriadený, keď vy hovoríte, že ste šéf, tak nedostatočne vás informoval na to, aby ste vy predniesli to, že treba zmeniť poplatok za správu, aby sme vytrili, ktoré nakazí, lebo tak ako spomínate, tá strata výrazne vypochádza len zo mzdových nákladov. Dobre, ja vám poviem jednu vec, že tu nás sedia, no koľkokrát sme to dávali, že posledná na druhej rade. Dobre, ja by sa stále, my sme to prezerali na dozornej rade, ja nie zase hovorím, ale že by sme... Materiál, zase znova materiály, počúvajte teraz. V každej kvartálnej sklade máte to isté napísané. Si predsa na dozornej rade. A stále tam tam chcem dávať, že sme na túto dne. Si predsa na dozornej rade. To bolo, až by časov, keď presne nevyšli, teda výdru, to bolo ekonomicky nevýrobné. Prečítam vám jednu vedu. Ale tretího kvartálu to boli dobré čísla. Prečítam vám jednu vedu. Bola predkladaná účtovná zámienka, v ktorej boli vykázané na riadku 138 rezervy, vyšli 23 000 eur, a mnoho predkladané účtovné zámienky sa rezervy už nenachádzajú. Pripomínam ešte, že spoločnosť vykazuje závislú oči mestu v objeme 30 000 eur, ale to tá celková spoločnosť mestu v objeme. Na rezerva tam v podstate účtovný broker, ja tam na účtovom nie je tam rezerva, kde tvoríme nejakú načo, je to nie rezerva, ale tam chodí by si zároveň, nech sa tam takže nehovoríme tu o tom, že by pán Pavlík nerobil zdravú, ale tak hovorí Jozef, pán Demeter, že on za prácu svoju samozrejme tu má odmeny stále boli a sú práve, že sú nenárokovateľné, ale sú za niečo nad rámec svojej normálnej práce. Tak, klasické pomerovanie odmeny. Pán Darián, ja som šéfom už 50 rokov, tak neviem, že nič o tom viem, nemusím ma poučovať takým spôsobom. A podľa takisto viem oceniť a hodnotiť svojich podriadených. Som vám to povedal, to na čo som hodnotil, nemusíte to prijať, ale prosím vás, my sme sa vyjadli, nespochybujte fakty, hej, nemusíte s tým súhlasiť, povedzte, nesúhlasíte si, to je v poriadku, ale nevyvracajte niečo, čo je faktom. To je faktom. A dokonca vám aj znova, že vám to dokáže každý šaričan, ktorý býva v našich podoboch, dokážu vám to normálne naši užívateľia z priestorov, ktoré máme ako správe mestami. Takže to nie sú proste žiadne myšlienky, ale vrajím, že ja poznám to, čo robí, ja si to sledujem. Takže asi, vy nemusíte s tomu súhlasiť, v poriadku, ja sa svojím rozhľadom doznúčiť svoje. Tým to končí. Nech sa páči, pán Márez. Tak by som mal... A to som na rade, že tento problém preberali z organizk z jednej strany asi tak, že súli sme sa, že je potrebné zvýšiť poplatok za výkon, pretože nepokrýva reálne náklady, to sa správa nejak sociálne. Na druhej strane tam Pavlík musí mať nejaké stelné argumenty na to, že tá druhá časť tej výsledovky, to je stranečie a mzdy, je odôvodniteľná do takej miery, kde sa môže za túto postaviť. Boli tam výhady voči prijatiu druhej sily na tom nízkom oddelení
výsledok lesov, ale to viem, že sú to nepovedané. Ale ako principiálne, ako nie je tam finančne vôbec vyjaditeľné to, že lesy mali takýto zisk a toto je tam strata, ale v každom prípade je dôležitá je tá vec, že tam nastala manažerská chyba. Nepomenovávam tu alebo tu a možno, že sa stalo aj zastupiteľstva, keď ste hovorili, že ste predpadali. Ja nechcem si vedomiť toho, že by niečo takéto zastupiteľstva prišlo. Nehovorím, nesedím v dozornej rade. Ale potom sa treba zamyslieť nad tým spôsobom, ako potom tie informácie prechádzajú do zastupiteľstva, keď hovoríte. Nad tým sa treba zamyslieť, ako prechádzajú tie informácie do zastupiteľstva. A teraz nehovorím len o jednej strane, ale o obyvoch, aby sme sa vlastne dostali k reálnym číslam, lebo stále sa tu bavíme potom o niečom, čo sa nedá porovnať na jednej strane. A my môžeme navrhnúť pánu Vankovi aj toľko a aj druhému konateľovi. A bez ohľadu na to, či sú to mená, alebo ľudia, ide o to, aký prínos mali pre mesto. A keď vy tvrdíte teraz, že na jednej strane, že pán Pavlík má takýto prínos, a ja osobne s ním buď o tom neviem, alebo s tým zatiaľ nie som s tým stotožnený, tak treba sa naozaj zamyslieť, akým spôsobom informovať poslancov, alebo teda celé zastupiteľstvo o tom, že ten výsledok toho hospodárenia toho podniku alebo tej časti mestský podnik, bytové hospodárstvo je v poriadku a že by sa tým stojí to. Ja naozaj doteraz tie argumenty, ktoré ste predložili, sú položené na tom, že na vašom tvrdení, ako vám verím a ako nemám s tým problém, len myslím si, že tie informácie prichádzajú teda v tej minúte alebo už dosť neskoro na to, že sme sa rozhodovali, či to odmenu dáme trojku alebo trojku. To je môj názor. A keď sa bavíme o tej informovanosti, tak možno preto aj prichádzala tá tá iniciatíva, aby napríklad aj tie lesy mesačne vykazovali, aby sme mali tú informáciu, lebo tá informácia potom raz za pol roka alebo raz za rok vychádza, že je to asi málo na to, potom tá finančná, myslím, že uzavierka už to na tak ďalej, je málo na to, aby sme potom takéto odmeny spali. Pán Kajperek, vy máte pravdu, úplne dámy súhlasím, len teraz trošku zase sa pravím podívať do svojej radatúra Vitejca. A každý študent sa dáva táto informácia. Každý študent, ja vám tie materiály nájdem, že máte ich aj vy. To je raz. Po druhé, každý študent, pred týmto materiálom by prvé mal záver. Samozrejme sa komu, lebo ak je to toto... Aj poslanci. Poslanci to majú, máte to super rozdiel. To nájdem. A to je raz. A po druhé, každý študent, hlavný kontrolný orgán je dozorná rada. Čiže ten materiál, dozorná rada, každý študent má. Keď má pochybnosti, že tam ten človek je oprávnený alebo neoprávnený zamestnaný, ja do toho som ani raz dozornej rade nešahal, že by povedali pán Pavlík, doložte tu na konkrétne pracovnú náplň, výkaz práce. Do toho som ani raz nešahal vám, ani si dovolím žal. Budem opozorovať, že na našej strane vyšlo množstvo návrhov, ktoré buď boli vypočítané, alebo neboli vypočítané. To je druhá stránka veci, že naša komunikácia dozorná rada a ja to zberiem aj na seba svoju časť vinie. Lebo proste, keď vy niečo zistíte, mal by som to prvý vedieť od vás ja. A tiež sa to zvládam až na zastupiteľstvo. Zobrejte sa ako maličkosť, iba úplne triviálnu maličkosť, odvolanie konateľa sa dozviem 5 minút pred zastupiteľstvom. Návrh na odvolanie konateľa. Je to férové a je to korektné medzi dozornou radou a konateľa, teda štatutárom? Bez argumentácie bežeckého? Trošku aj tak poviem, tie zápisy tej dozornej rady, keď je tam 5 riadkov a sedíme tam 4 hodiny, tak vlastne... Je tam predseda dozornej rady. Keď už tým
sú aj tie zápisnice, keď hovoríte, že to je, lebo mne to príde ako čisto potom informačný problém toto. Presne tak. Že mohlo byť zvolené nejaké malé zhromaždenie a tam sa nevydiskutovať. S malou hromadou. Čiže teraz máme to hlavné zhromaždenie? Hlavné zhromaždenie som ja iba. A Michal, ja chodím na dozornú radu, keď mám problém, ja keď mám problém, tak žiadam dokonca predsedu dozornej rady, keď bol dozornú radu, že chcem niečo riešiť. No, tak my si tohto problém nemáme, že sa tak vysvetávali. Ide skôr o tom, že fakt, treba vyťahovať veci do konca a hlavne mať fakty. Nemôže byť stanovisko, nevajte sa na mňa, pani, stanovisko dozornej rady neudeli. To nie je stanovisko. To je názor. Každé stanovisko je stanovisko. Stanovisko musí byť podložené faktami. To je stanovisko. Dostávate stanoviska od komisii, akým spôsobom dávajú stanoviska, tak dávajú stanovisko proste dôvodnené. Dobre, jeden jediný fakt je stanovisko, a to máte v záverečnom účte, že je vytvorená strediskom správy a výroby tepla strata minus 25 tisíc. To tu máme dôvodené. No, jak to máte dôvodené? No, však. Je tam vytvorené. Ja som povedal, vy ste sa pýtali. Že Ešte raz. Teraz je to schváľovaný materiál pred chvíľkou. Ešte raz máte ďakujem, čo sú schváľovaný. Tak si ho schválili, tak si súhlasíte. A to máte naše strany dostovať. Strátový rozmerský výkaz vykazuje strát. Dôvodom stráty je nesprávne schválený poplatok za výkon objektov. No a ten nesprávne schválený poplatok konateľ... Neschválený konateľ, schválite vy. To sú poslanci.